Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Rozvrh. Čaká ma tu druhá výzva. Jueves, viernes. Štvrtok, piatok. Zajtra je streda. Mañana es miércoles. Hoy es mi cumpleaños. Dnes sú moje narodeniny. Aký deň je zajtra? Qué día? Es mañana. Mañana es miércoles. Zajtra je streda. Bože, veď to mám napísať po anglicky. Zajtra je utorok, tento raz po španielsky. Mañana es jueves. Musím sa sústrediť. ¿Qué día es mañana? Aký deň je zajtra? Dnes nie je streda. Hoy no es miércoles. Mañana es miércoles. Zajtra je streda. Aký je deň? Neviem, či to bude mať dobre po anglicky. Dobre. Zajtra je piatok. Mañana es viernes. Mi cumpleaños es el viernes. Moje narodeniny sú v piatok. Basketbalová hra nie je v pondelok. El partido de baseball. No es el lunes. ¿Qué día es hoy? Aký deň je dnes? Moje narodeniny sú v piatok. Mi cumpleaños. Es el viernes. El partido de béisbol es el martes. Bejsbolový zápas je v utorok. Bejsbolový zápas je vo štvrtok. El partido
de béisbol. Es el jueves. El partido de béisbol es el jueves. Béisbolový zápas je vo štvrtok. Dám veľké to. Dobre, so stratou jedného života, zbytočnou stratou, som na konci.